Ja povedzte mi, že pre vás ako pre herečku je dubbing obľúbená práca alebo menej? Obľúbená. Ja to mám veľmi rada. Ja som, kedy isté obdobie som robila len dubbing, som tam nejaké reklamy a ja na dubbing nedám dopustiť. Ja si myslím, že je to jedna veľmi náročná herecká alebo druh hereckej profesie. V čom je taká náročná tá práca? No určite to nie je len to, že niečo prečítať, ale keď si predstavíte, že musíte naraz robiť niekoľko činností, to znamená, že pozeráte sa pred sebou, máte obrazovku, kde vám ide tá sekvencia, ten film. V slúchatkách do jedného ucha počujete originál, druhé ucho máte voľné, aby ste samu seba počuli a ďalej ešte máte takto pred sebou text. Hej, čiže vy pozeráte, čítate, rozprávate a samozrejme snažíte sa byť synchronní, čiže vtedy začať hovoriť, kedy daná herečka alebo herec skončiť, vtedy sa nadýchnúť, vtedy kýchnuť, vtedy sa usmiať, kedy je tá herečka alebo herec, ktorú dabujete. No a plus do toho ešte treba dať kus herectva, pretože inak by to bol fakt len taký dobre prečítaný text. Takže ak si niekto myslí, že je to jednoduché, tak ho vrelo pozývam do dubbingového štúdia, nech si to skúsi. Ako sa dajú rozlišiť jednotlivé postavy pri dubbingu? Lebo keď je človek v divadle alebo vo filme, veľmi pomôže kostým, tak jak ho nastajlujú, proste výraz, samozrejme gesta. Nič v dubbingu takéto nie je. Ja teda mám takú teóriu, že treba, hlavne keď človek dabuje dobrý film a dobrého herca, herečku, tak treba sa nechať viesť tým originálom. Hej, to znamená, že ja keď robím, ja neviem, Charlize Theron, tak sa nebudem snažiť nejak inak a niečo, ale podľa toho, ako to, lebo to ona hrá, ona tam dáva svoj hlas, výraz a prostriedky. Mne pomáha pri dubbingu, pri tej hereckej mojej práci to, že sa nechávam viesť a inšpirovať tou originál herečkou a snažím sa byť čo najvernejšia ako ona. A zároveň teda dať tam aj kúsoček zo seba.